Táto kniha, ktorá má názov Dobrý deň, opýta Škorica, napísal autor Peter Stoličný a kapitola, ktorú vám teraz prečítame, má názov Trochu hanby v reštaurácii. Tento príbeh vám znova rozpoviem ja, lebo chalani pritom neboli. Kamaráti mi vravia aj malina. Neviem, prečo práve malina a nie jahoda. Tie mám oveľa radšej. Navyše sa volám Jahodová. To však teraz nejdem riešiť. A ja som veľmi chcela mať opicu škoricu na noc doma, ale moji rodičia s tým nesúhlasili. V noci s nami nejaké zviera nebude. Nevyspala by som sa. Za každým ma odbila mama. Ale ocko nakoniec navrhol, že cez deň môže škorica ostať u nás a na noc pôjde k Paľovi alebo k Jurovi. V ten deň bola sobota a keďže opička sa celé dopoludne správala veľmi slušne, rodičia ma prekvapili nápadom zajsť si do reštaurácie. Spočiatku som žiarila šťastím. Pôjdeme so škoricou do reštaurácie, to bude úžasné. Potom som si spomenula, ako dopadlo jedenie u Buchtovcov a radosť ma razom prešla. Nasadli sme do auta a šli sme k priehrade do reštaurácie s rybými špecialitami, ktorá sa volá U hladnej šťuky. Vo dverách ma škorica milo prekvapila. Zložila si čiapku, počkala, kým si k stolu nesadnú rodičia a až vtedy si sadla aj ona. No potom sa všetko začalo komplikovať. Prišiel čašník a spýtal sa, čo si budeme prijať na jedenie. Ja chcem banán, kokosové mlieko a nejakú hračku k tomu. Všetko mi to rýchlo dajte sem. Otko sa zamračil a čašník nadvihol obočie. Vyberte si prosím z jedálneho lístka, povedal po chvíli. Kokosové mlieko žiaľ nemáme. Ale ja ho chcem! Trvala na svojom škorica. Vyskočila na stôl, začala sa búchať po hrudi a spievať. Ja som tá opica, opica, škorica, opica, škoricová. Taký kožušček, ako má škorica, nejaká opica nemá. Škorica, sadni si. To sa v reštaurácii nerobí, zasečela som. Bola som celá bez seba od zlosti. Sotva sme prišli a už nám spravila obrovskú hanbu. Všetci v reštaurácii na nás zazerali a rodičia sa mračili. Radšej pôjdeme domov, ticho prehovorila mama, ale oco ju chytil za ruku a žmurkol na mňa. Neboj sa, mamina, Emka si s opičkou určite poradí. Aj som si poradila. Usadila som ju a vybrala som z jedálneho lístka palacinku s ananásovým kompotom. Škorica súhlasila. Rodičia mali chuť na ryby a ja som si objednala cestoviny s paradajkovou omáčkou. Nechápem, prečo niektoré deti nemajú rady paradajkovú omáčku. Je veľmi dobrá a krásne červená. Málo jedál má takú úžasnú farbu. Ako som tak o tom uvažovala, zrazu som zbadala, že opica vytrhla z jedálneho lístka celú stranu a začala ju žuť. Čo to robíš? Som hladná, odvetila pokojne. Nechce sa mi čakať na jedlo tak dlho. Našťastie sa mama začala smiať. To som teda zvedavá, čo tu ešte vyvedieš, povedala. Vieš, škorica, v reštaurácii treba na jedlo vždy čakať, kým ho kuchári pripravia. Dovtedy sa ľudia pri stole zhovárajú. Ja nie som ľuďoch, ale opica, hundrala škorica. Nie ľuďoch, ale človek. Opravil ju ocko a potom trpezlivo pokračoval. Chce sa predsa správať pekne ako my ľudia, nie? To áno, no teraz mi treba cíkať, vykrikla opička na celú reštauráciu. Tak poď, zajdeme spolu na toaletu. Šepla som a chytila som ju za labku. Čo je toaleta? Spýtala sa cestou. To je záchod, poučila som ju. Aha, hajzlík, zvolala škorica. Už chápem. Psst, tíšila som ju. Niektoré slova nie sú vhodné. Hajzlík a toaleta je síce to isté, ale v reštaurácii sa slovo hajzlík nehovorí. Tomu zase nerozumiem, vzdychla opica. Neboj sa, upokojovala som ju. Nemôžeš pochopiť toľko pravidiel naraz, no nakoniec sa všetko naučíš. Po chvíľke opička vybehla zo záchoda, za sebou ťahala dlhý pruh toaletného papiera a šťastne jačala. A čo mám? Ten je ale dlhočizný. Všetko to tu obalím. To bude nádherné. Dalo mi dosť práce, kým som našu divošku usadila, odpratala všetok papier a ospravedlnila sa čašníkovi, ktorý on takmer zakopol, keď roznášal hosťom jedlo. Tu deti pobehovať nesmú a platí to aj pre opice, poznamenal prísne. Viem, prepáčte, povedala som. Už si svoju opičku ustrážim. Neustrážila som. Keď čašník priniesol mame pstruha a zemiaky, ockovi vyprážaného kapra a predo mňa položil tanier s cestovinami s paradajkovou omáčkou, škorica sa rozčulila a začala z plného hrdla kričať. A ja? Kedy dostanem jedlo ja? Hneď to bude opička, upokojoval ju čašník, no ako odchádzal, škorica ho chňapla za rukav. Chcem jesť hneď teraz! Čašník bol veľký silný muž a opička bola malá a ľahká. Ako sa ho držala, vyletela zo stoličky, schmatla ho za nohu a vrieskala. Ja chcem jesť! Som hladná!
To už bolo priveľa. Nedaleko na pulte boli vystavené poháre rozličných tvarov a veľkostí. Naraz všetky vzlietli a začali cinkať o škoricinu hlavu. Au, čo ma tu klepete? Dajte mi pokoj, pohár jedny nepodarené. Už som sa ničomu nečudovala. Vedela som, že naša rozprávková opička hovorí s kýmkoľvek a s čímkoľvek, dokonca predmety, s ktorými sa rozprávajú, poučajú. Tie poháre mali pravdu. Držať sa nohy čašníka, keď pracuje, je naozaj nepriateľné a poriadne hlúpe. Našťastie sa nejaký pohár nerozbil a keď sa opica po tej sprške pustila čašníkovú nohu a konečne si sadla na miesto, aj poháre sa pekne vrátili na pult. Videli ste to? Skáču sa poháre. To bude nejaký reklamný trik, šepkali si hostia. Konečne jej opica dostala svoje vytúžené palacinky. Jednu schmatla do labky a chcela si ju napchať do úst, ale rýchlo som jej vložila do labiek vidličku a nôž a ukázala som jej, ako sa jedlo krája. Ach jaj, zdýchla škorica. Neviem prečo sa nemôže všetko jesť iba labkami. Napríklad preto, aby si tie labky nemala zamazané, vysvetlila som jej. Palacinky opičke veľmi chutili. Dokonca sa ich aj naučila jesť príborom. Popri tom si všetko naokolo zvedavo prezerala a zrak jej padol na pekne zložený plátený obrúzok vedľa taniera. Jej, to je nádherná handrička, zvolala nadšenie. Ja viem, je na smrkanie však. A hneď sa aj do obrúzka hlasno vysmrkala. Spravila to tak nahlas, že sa k nášmu stolu znova pozreli všetci hostia. Škorica, do tohto obrúzka sa nesmrká, prísne ju napomenul Ocko. Ocko, škorica to predsa nemôže vedieť. Keď sme sem prichádzali, podala som jej v aute papierovú vreckovku, aby stále nepoťahovala ňufáčikom a vysmrkala sa. Presne, tu je poradila Marina a ja robím len to, čo mi povie, bránila sa opička. Tak potom prepáč, ospravedlnil sa jej Ocko a žmurkol na ňu. Nemohla si vedieť, že platenými obrúskami si v reštaurácii iba utierame ústa. Obrúsok si môžeš dať aj na kolena, aby si sa nezamazala, keby ti z vidličky náhodou spadlo trochu jedla. Dúfala som, že v reštaurácii sa nám už nič nepríjemné nestane, no zasa som sa mýlila. Keď sme dojedli, Ocko zaplatil a pobrali sme sa preč. Naša vychovaná opička nám dokonca podržala dvere, dala nám všetkým prednosť, keď zrazu pribehol zadýchčaný čašník. Prepáčte, ale vaša opica si vzala čas príboru, povedal a ukázal na škoricu. A naozaj, v labke za chrbtom ukrývala lyžičku. Páči sa mi, vezmem si ju domov. Nechcela sa vzdať svojho úlovku. To žiaľ nepôjde, namietol čašník. Tá lyžička je majetok reštaurácie. Príbor sme vám iba požičali. A to si nemôžem vziať, čo sa mi páči? Čudovala sa škorica. To teda nemôžeš, povedala som nahnevanie, vzala som jej lyžičku a vrátila som ju čašníkovi. Prepáčte, naša opička sa iba učí, čo je správne a čo nie. Náhodou, už viem skoro všetko. Urazenie sa ohradila opica. Ocko s úsmevom poznamenal. Áno, škorica, vie skoro všetko, ale celkom všetko ešte nie. Po návrate domov som jej hneď spísala užitočné poznámky. Dobre, takže ste si všimli, že aj opica škorica sa vie správať, tak dúfam, že aj vy. A od zajtra to pôjde ešte lepšie. Veríme, že sa vám ukážka páčila. A my sa